Naraz ráno sa Klinček vyľakal. Maťo, veď ty máš horúčku. Hreješ ani radiátor. Klinček behal okolo Maťa, ako len vládal. Prinesol vodu, navlhčil obklady a omotal do nich Maťa. Lenže taký obklad bol za chvíľu suchý. Klinček nestačil behať po vodu. Ako tak behal, zrodila sa mu v hlave myšlienka. Postavím vodovod. Ešte raz pripravil Maťovi studené obklady. Priložil ich kamarátovi na čelo a do pohára namiešal malinovku. Keby si niečo potreboval, cinkni lyžičkou o pohár. Idem stavať vodovod. Inštalatér Ucholak sedel pri kôpke vodovodných potrubí z čiernej bazy a tváril sa dôležito. Na Klinčekovú prosbu iba odvrkol. Vodovody nestaviam. Od dneška som doktor. A zacvakal významne kliešťami. Trhám zuby. Kto si dá vytrhnúť zub, dostane rúru zadarmo. Ja mám zdravé zuby, bránil sa Klinček. Dva razy denne si ich čistím. Zdravé zuby trhám najradšej, chvastal sa inštalatér Ucholak. Klinček u Ucholaka nepochodil a preto sa pustil ďalej hľadať po lúke rúry na vodovodné potrubie. Odrazu naďabil na krásne vymaľovanú rúru. Preklepal ju, popočúval, či nie je hrdzavá. Potom vzal trpazličí meter, premeriaval a počítal. Prepáčte, koktal Klinček. Od chvosta k hlave meriate, prosím, 1150 trpazličích metrov. Hada našťastie boleli zuby a na uštipnutie ani nepomyslel. Maťko, mám ti vymeniť obklady? Nechcem obklady. Radšej mi vyťahni z tela tento strašný trň. Čo si nepovedal, že sa ti zabodol trň? Ani rozprávať sa mi od bolesti nechcelo, priznal sa Maťo. Kamarát, na ten trň treba kliešte a riadného chlapa, povedal Klinček. A skôr ako povieš šiby ryby, bol na lúke u Ucholaka. Tak, ktorý zúbok bolí? Zub nebolí. Aha, trň. A Ucholak? To je pre mňa maličkosť. Trň sa vyšmykol ako po masle. Ďakujeme, pán doktor. Ďakujeme, pán doktor. Volali tí dvaja a chceli zaplatiť. Nie som doktor, chlapci. Okrem vás ma nikto nepotreboval. Hádam sa zasa znova pustím do poctivého remesla. A tak prepukla na lúke veľká stavba vodovodu. Robota šla všetkým od ruky. Radosť pozrieť. Najlepšie potrubie je z púpavy, radil Ucholak. Púpavové potrubie je ohybnejšie ako z plastickej hmoty a nehrdzavie. Preto aj dlhšie vydrží, veď uvidíte. Teraz!
voda zurčala z kopčeka cez púpavový vodovod až k slimačiemu domčeku. Z púpav, ktoré im ostali, narobil stríčko Ucholak utešené trúbelky a na nich všetci traja vytrubovali až do večera.